Skončili sa fašiangy a s nimi aj plesová sezóna. Tá na Myjave vyvrcholila, tak ako sa patrí, 5. reprezentačným plesom hotela Štefánik. Návštevníkov plesu vítali tóny huslí Mira Dudíka, pohár Hruškovice, nechýbal ani kvet pre dámy a opäť ani zväčšnenie hostí ako pamiatka na tento večer. Ples slávnostným prípitkom otvorila moderátorka Karin Majtánová a potom sa už začal večer plný uvoľnenej atmosféry a zábavy. Do úvodného programu patrilo vystúpenie profesionálnych tanečníkov Dukly Trenčín. Aké tance ste dnes hosťom plesu zatancovali? Boli to štandardné a latinskoamerické tance, konkrétne zo štandardných to bol vals, valčík a quickstep, a z latinskoamerických samba, rumba a paso doble. Ako sa vám páči atmosféra plesu na Myjave? Tak je určite vynikajúca aj prostredím, aj ľuďmi, takže ja hodnotím na skvelú atmosféru. Vy absolvujete počas sezóny veľa plesov. Aké sú také vaše kritéria pre dobrý, kvalitný ples? Tak určite najlepšie sa tancuje, keď ľudia majú záujem, keď sa im to páči, keď sa bavia. Len čo zazneli prvé tóny valčíka, parket sa začal zaplňať tanečnými pármi. Pri organizovaní podujatia, akým je ples, sa organizátori snažia, aby sa hostia bavili, cítili čo najpríjemnejšie a aby sa o rok znova vrátili. Dôležitý je preto výber hudobnej produkcie, tak aby si každý prišiel na svoje. V tanečných kolách sa striedali piesne z repertoáru hudobnej skupiny Butterfly Music Band z Nemšovej a tí, ktorí uprednostňujú valčík, polku, tango či čardáš, si prišli na svoje pri tónoch majstra Miroslava Dudíka a Rajmunda Kákoniho. Keď si môžete vybrať, idete sa na ples radšej baviť alebo radšej idete pracovne? Aj. Ako muzikant sa mi málo kedy ujde tancovať, pretože obyčajne teda musím z tej pozície muzikanta to všetko sledovať a dirigovať vlastne a usmerňovať celú zábavu. No ale rád sa idem aj zabaviť, samozrejme, keď mám s kým, lebo aj to je dôležitá vec. Vy ste prešli veľa plesov. Čo takému dobrému plesu podľa vás nikdy nesmie chýbať? Robí krásne ženy, dobrá muzika a čo zase by mohlo chýbať, to je občas, keď to ľudia preženú s alkoholom. Atmosféra je veľmi spontánna, ľudia sa bavia a myslím, že ich to, takáto akcia na takejto úrovni v krásnom prostredí ich v podstate iniciuje a provokuje k tomu, aby sa odrazili, aby boli prirodzení. Takže celý ten ples sa nám zdá veľmi radostný a sme radi, že aj my sme mohli tou troškou prispieť k tomu, aby trošku aj nejaké hudobné zážitky tu vyjadrili. To však nebolo všetko, čo organizátori hosťom z programu ponúkli. Nechýbala tombola s hodnotnými cenami, prekvapením večera bol ohňostroj a spevácké vystúpenie Mirky Partlovej. Keďže je opäť Valentín, tak ja sa budem motať okolo lásky, takže budú to všetko také pomalé skladby. Ja myslím, že už výraznejšia nemôžem byť. Takže bude to také valentínske vystúpenie. Čo vy a plesy, aký máte vzťah k plesom? Čiste pracovný. Ja väčšinou, ja nie som taký ten typ, ktorý sa... Rada sa bavím, ale je zase pravda, že ja som ešte nebola na plese ako pozvaná v podstate za stôl, že vždy som ako program, takže možno neviem to sama odhadnúť, ale skôr som radšej ako hosť a potom odrobím si a idem domov. Aký je váš vzťah k plesom? Pozitívny, aj keď musím povedať, že pozitívne pracovný. Väčšinou sa chodím na plesy nie zabávať, ale pracovať, ale napriek tomu ich mám rada, pretože mne robí radosť, keď sa ostatní ľudia bavia, keď je príjemná, uvoľnená atmosféra, keď si dobre zatancujú, niečo dobre si zapapajú, stretnú sa s nami, majú sa o čom porozprávať, takže veľmi pozitívny. Tento ples má v názve reprezentačný. Myslíte si, že mu ten názov sedí? Ako sa vám páči atmosféra tu? Ja si myslím, že rozhodne áno. Ešte by som mu hneď vymyslela v tejto chvíli niekoľko iných prívlastkov, pretože je v nádherných priestoroch. Pri tom vstupe do hotela, ak som mala trošku možnosť dýchať tú atmosféru a vnímať tých prichádzajúcich hostí, tak som pochopila, že sú to ľudia, ktorí sa poznajú. Takže sú tu také priateľské väzby. Nie je ich tu veľmi veľa,
Takže aj to je taký ten kompaktný celok, ktorý poskytuje to, že je určite reprezentačný, nehovoriac a v neposlednom rade určite o nádherných dámach, ktoré sú súčasťou tohto plesu. Ich krásne šaty, krásne róby, krásne účesy, milé úsmevy na tvári a naopak galantní páni na druhej strane, ktorým robia garde a takisto sú tu s nimi, takže si myslím, že určite je ten prívlastok reprezentačný na mieste. Dámy sa v tento večer naozaj predviedli v krásnych róbach, ale aj keď plesová sezóna skončila, salóny s plesovými šatami sa nezatvárajú. Dámy na tohtoročnom plese hoteli Štefánik mali požičané z nášho salónu spoločenské šaty, ale náš salón nepožičiava spoločenské šaty len na plesy, ale aj na stužkové, promócie, svadby a rôzne spoločenské udalosti. Na tomto plese sa prezentovali dámy so svetovými modnými značkami, ako sú Maggie Sotero, Morili, Gemma Gabriel, Venus a Demetrios. A s našimi dlhoročnými skúsenosťami zákazničkám upravíme šaty na postavu a doladíme rôznymi doplnkami, ako sú napríklad bižutéria, rôzne ozdoby do vlasov, pelerinky, kožušteky, bolérka, štóly, kabelky a viazanky pre partnerov v farbe šiat. Ako sa vám páči atmosféra dnešného večera? Som veľmi rád v tomto prostredí, pretože sa tu cítim naozaj ako doma. Je to môj rodný kraj. Sú tu ľudia aj z moravskej strany, aj zo Slovenska, z Považe a tak ďalej. Čiže treba si prijať, aby budúce plesy ešte boli lepšie a aby ľudia, ktorí sem prídu, zistili, že v akom pohostinnom kraji sa tento ples odohráva. Na Mijave je úplne že najlepšia zábava. Takú v hlavnom meste si myslím, že ťažko zažijete, lebo tu je stále ešte úprimnosť ľudí v srdci a nikto sa na nič nehrá, každý sa veľmi rád a úprimne zabáva. Ako sa vám páči atmosféra dnešného plesu? No velmi dobrá. To, co jsme nezažili v Čechách, zažijeme na Slovensku. No, skutečně, ta kultura je tady lepší, to se s Čechama nedá srovnat. Co je lepší tento ples? Je lepší, že na 12 000 město jste schopni udělat takovouhle úroveň. Ale je tu ináč nádherné, naozaj vôbec som nečakala, že sa mi to dneska bude tak páčiť.